My sa ideme teraz venovať už spomínanej Line Majer, ktorá ahoj, je tu dnes. Ahoj, pekne, dobré ránko želáme. Ahoj, ahoj. A Lina absolútne miluje spievať z rána hneď, keď človek ešte za normálne okolnosti spí, tak proste Lina... Áno. Dobre, vymýšľam si. Ako je to s tebou a ranným spievom, prosím ťa? Asi tak ako s ranným vstávaním, ťažko. Čiže si človek, ktorý si rád podspíš, tak? Ja som skôr asi, ja sa hovorí, že väčšinou človek buď ranné vtáča, alebo nočná sova, ja som asi ten druhý prípad. Ale zároveň si aj veľmi kreatívna nočná sova, lebo ty sama o sebe zvykneš hovoriť, že nemáš rada, keď ťa niekto nutí do kreativity, ale že väčšinou máš rada, keď sa to tak spontánne objaví. No tak malo by to tak byť podľa tak mňa. Tak si neviem predstaviť, že by si ráno skoro tvorila. To skôr tak večer. No, to je pravda. Ja to mám radšej tak, keď akože už sa všetko tak ukľudní, mám čo najmenej tých rušivých elementov a potom človek akože je tak viac sám so sebou a dá sa. A viac je potom k sebe úprimný. Tak. A potom sa píšu také krásne, úprimné pesničky. No, dnes si hneď aj dve vypočujeme a práve ten Falling, o ktorej momentálne hovoríme, tak práve tá bola spojená s tým, že ty si tak rozprával, že jednoducho to tak nejak zrazu príde. Ako sa to prejaví u teba? Čo ideš niekde po ulici a zrazu, toto je dobré. To si musím zapísať. Alebo nahrať, alebo ako to robíš? Akože stáva sa aj také, nie na ulici úplne, ale napríklad v aute, keď idem, alebo neviem, ja si napríklad veľmi často, keby sa ma pre seba tak hmkam, spievam bez toho, aby som si to uvedomovala a občas sa si to potom uvedomím a že aha, a však toto by sa dalo, si to potom nahráva. Aj to sa deje. Ja, či počkaj, ty si nahráš, čiže do mobilu, hej, alebo do niečo takého, že no, to sú možnosti novej doby, vieš. Aj tak sa to deje, hej, alebo ja neviem, pri klavíri človek si tak niečo brnká a potom to tak príde, no. Dobre, aký obsah ti skôr príde, pretože mnohí speváci spievajú o láske, o rozchode a tak. A ja som videla tvoju tlačovú správu a mi sa veľmi páčilo, čo si tam vlastne povedala. Takže o čom vlastne ty píšeš? Čo je také úprimné z tvojej strany? No, ja si myslím, že spevák alebo nejaký interpret alebo umelec vôbec asi väčšinou zdeľuje to, čo si musí nejakým spôsobom zažiť sám. Takže asi tak nejak čerpám z skúseností vlastných, alebo aj tým, že som akože celkom tak akože pozorovateľ tak z toho, čo sa deje okolo. Takže, a ja si myslím, že tie radosti aj starosti, ako keby máme podľa mňa všetci ľudia nejak spoločné svojím spôsobom, takže potom sa v tom asi aj môžu akože tí posluchači nájsť, teda dúfam. Čiže jednými slovami zase, predsa len tvoj osobný život je to, čo sa potom nejakým spôsobom zrkadlí v tej tvorbe. Tak určite, ako má to dočinenie, tak nedá sa nejak neosobne tvoriť. Nie si členka nejakej dievčenskej kapely, ktorá má za sebou manažment, ktorý napíše čo majú spievať a oni sa už potom tvária. To je pravda. A to by som asi ani nevedela, podľa mňa, že by mi to takto nejak niekto dal, ako keby, že na tácke, že na to môže spievať. Máš 17 a presvedčená, že majú za sebou 26 rozchodov a jednoducho. Áno, chápam. Takže treba to odžiť. Lina, ďakujeme veľmi pekne, veľmi sa na teba tešíme. Keď už hovoríme o tých inšpiráciách, alebo Falling, o ktorej skladbe sa rozprávali. Personal Sky to bola taká prvá vec, ktorá ťa vystrelila, dá sa povedať, vo veľkej miere na Slovensku. Tak Falling tiež je taká vec, ktorá nejak vychádza z teba, z tvojho vnútra. Prišla veľmi tak spontánne, aspoň teda. Akože nútiť sa nejako, že no a teraz idem napísať pesničku, tak to asi by nebolo úplne ono, čiže musí tak človek nejak byť nastavený. Príde múza, to sa hovorí, že múza áno, musí prísť. Alebo nejaký taký pocit, ktorý by som chcela dať zo seba von. A ten pocit je... No, toto je to. To je to, že vlastne ja sa snažím písať o nejakých reálnych veciach, ktoré zažívame asi všetci, alebo tak nejak mladá generácia, podľa mňa všetci asi. A síce dosť sa tu rieši výzor a tak, veď máme tiež akože tému, čo je akože áno, je to šaty robia človeka, výzor a všetko, ale už menej sa hovorí možno o takých nepopulárnych veciach a to ja neviem, naša zraniteľnosť, možno sa strachy, podľa mňa každý niečo také v sebe má. Stávame si také pomyselné múry, že akože však mne sa nič nedotkne, mne nič neublíži, ale práve to je možno, že chyba, že človek má ako keby strach to ukázať, lebo na tej druhej strane môže byť práve človek, ktorý ťa príjme takého, aký si, vieš. Alebo naopak mu dáme zbrane do rúk. Je to také, ale zase potom, keby sme sa stále len akože uzatvárali, tak potom ako sa tie mosty budú stavať. Žijeme takú dobu, Lina, takže sama dobre vieš. Ale zase na druhej strane je to možno aj taká istá forma katarzie alebo takého nejakého uvoľnenia, že to zhodíš tak spriec. Nebáť sa ukázať aj. Čiže a teraz osobnejšie, ty máš a tiež také nejaké vnútorné... No ja som rozhodne tiež akože taký typ človeka, ktorý sa občas bojí alebo váha, že či akože
Ale nie je to akože faluš, ale to je presne to, že človek chce chrániť, ale, ale myslím si, že práve by som chcela tým ako keby príklad nejaký inšpirovať, strane, že to, čo hovorí musíme Lenka, zariskovať. Čiže to, čo hovorí Lenka, potom je úplná pravda, čiže na jednej strane nechceš ľuďom dávať nejaké zbranie, že aha, kopnite si do mňa, na druhej strane chceš ukázať, áno, chceš ukázať, že aj ty si zraniteľná. No, treba vedieť komu asi, tak. No. A ešte jedna vec, lebo toto je to zaujímavé, že niektorých umelcov poháňa smutok, druhých umelcov zase poháňa šťastie, vieš, že v tej kreativite, v tej inšpirácii, že najviac sú, im to ide. Smutok je kreatívnejší, hovorím za Linu. Prepáčte. No tak povedz, je to tak? Je to tak? Práve, že mám aj pesničku, ktorú som napísala, keď som bola úplne akože taká euforická, že sa mi darilo, takže podľa mňa je to aj, ale mám pocit, že keď je človek taký smutnejší, tak má viac potrebu to za seba ešte zhadzovať, ale... Určite tak to sú všetci básnici, umelci, no... to tak dávajú von práve, keď sú smutní. No. No a my o tebe vieme, že ešte pred letom by mal vyjsť tvoj nový single, je to tak? Vychádza tak? Už, tak ako, už je pripravený ďalší, takže tak nejak postupne, ale teraz je to tento, takže ja veľmi rada by som ho aj nejak v takej unplugged verzii teraz predviedla. Tak my sa na to veľmi tešíme. Ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že v lete prídeš opäť medzi nás a ukážeš nám tie ďalšie. Tešíme sa na vás aj v tej ďalšie, na tom, v tom ďalšom dni. Áno, jednoznačne, ale my ešte jedným okom, skôr ako sa pustíme k Líni, do Líny a konkrétne do jej skladby Fallin, tak Milo, prosím ťa, veľmi rýchlo nám prezrať, čo všetko si robil so šparglou. Ako si ju Milo pripravoval? Spravili sme grilované duo špargle, čiže bielej zelenej s benskou omáčkou s vypražaným vajíčkom, ktoré bolo predtým pošírované. Takže sme pripravili šalát z fenikulu zo špargle surovej. Obohatili sme to lososom marinovaným na spôsob gravlax a taktiež sme pripravili šparglovú polievku s prepeličím vajíčkom, baby šparglov a so slaninovým prachom. K tej šparglovej polievke by som chcela tam sa pozastaviť, pretože šparglová polievka sa robí nejakým spôsobom. Ty si mal na to pekelný stroj, nazvem to tak, hej? Čo by si gazdinkám odporúčil, keby si chceli dnes urobiť šparglu? Ako treba pripraviť šparglový krém? Nebáť sa toho, kúpiť si čerstvú šparglu v prvom rade, ako ja si vysvetlili. Stroj. Nie, postačí domáci mixer. Základ je mať správny základ, bohatý. Sporadicky to býva cibulka, šalotka, cesnak, nejaká bylinka, ktorý treba poriadne opražiť, podľať vínkom. Pustiť. Ty si doniesol takú novinku, čierny cesnak, to som teda videla prvýkrát. Je to čierny cesnak, vlastne v správnosti fermentovaný cesnak. Mm-hmm. Je to vlastne proces, kedy cesnak nech býva naložený slanom na leve po niekoľkých týždňoch. Obohatí ten produkt o novú chuť, takú inú. A k tej polievke môžeme to tam použiť, použijeme k tomu planý vývar a zahustíme to zemiakmi, klasika. Ku koncu prijame tú šparglu, ktorú netreba dlho variť, rozmixujeme to. A ešte citrón si do toho dal. To, samozrejme. Lebo je dosť taká kyslastá, ale veľmi, výborná, veľmi lahodná. Výborná. Prvé je tu jar, treba použiť citrón, treba použiť limetku, ktorá otvorí a obohatí tú chuť. A vlastne o špargle, ktoré sú vypražené alebo opečené v slaninke alebo v prošute, v tomto prípade to je veľmi ľahká záležitosť. Veľmi ľahká, veľmi rýchla. Netreba ich blanžírovať predtým? Treba ich blanžnúť pár sekúnd, do maximálne 1-2 minúty a veľmi rýchlo do horúcej vody. Obaliť slaninke v prošute, čokoľvek doma a potom veľmi rýchlo prudko opražiť aj toho. Tak sa úplne tešíme, verím, že aj decka sa tešia. No a my sa tešíme aj na zajtra, teda ja špeciálne, pretože dnes sme tu mali Línu Majer, ktorá nám o malú chvíľku bude spievať, ale zajtra je tu Bystrík. Áno, na Bystríka sa veľmi, veľmi tešíme, čiže dnes sa spieva, asi aj zajtra sa bude spievať. Budeme sa na to spieva celá telerajnacká rodina a verím, že si nás zapnete, pretože ešte... Príde aj Lenka Vacvalová a zajtra, keď už sme rozprávali o tom, čo všetko vám chceme dať, tak snad to vyjde už s tými 1500 eurami. Poriadne si zapíšte to heslo. To heslo musí byť správne. Pekné ráno. Dobrá ráno. Tried it for a thousand times, never made it here. Take me to the other side, now that I can see. I will never be perfect, I've always been searching for more. If we fall together down, I'll be ready now. Can't do. I'm holding on just a little bit. Mm-mm. You make me let loose the way that I'm feeling, the way that you're healing. All the ones that I'm keeping. I'm holding on just a little bit. And there is nothing I can't do. And there is nothing I can't do.
Between the lines, before I lay them down, you make me forget these times when I was broken. It will never be perfect. I've always been searching for more. If we've all together down, it feels like I'm ready now. For oh, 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 I'm holding on just a little bit. Mm-mm. There is nothing I can't do. For 1,000 times, never made it here.